Nikdy, ale nikdy nerandite s mužom, ktorý si platil escort, milenky, onlyfanserky, striptérky. Nikdy. Takíto muži si platia za to, aby ich niekto obdivoval, aby niekto po nich túžil. Sú to muži, ktorí na sebe natoľko nepracujú, aby získali ženu prirodzenou cestou. Nevyhľadávajú ani emocionálne, ani intelektuálne prepojenie. A teraz si hovoríte, že všetci muži majú takú túžbu. Nie, nemajú. Iba všetci lúzri majú túžbu o takéto ženy. Lolinka, či jak si hovorí holka, sa nám nejako rozbehla. Ja by som tu povedal k tomu asi toľko, že mám nejaké skúsenosti s tým, ako sa chalani a muži chovajú k holkám a ženám. Mám nejaké skúsenosti s tým, aké majú potreby ohľadne týchto platených služieb, o ktorých tu hovorí. A musím povedať, že z vlastnej skúsenosti mi je podstatne milší chlap, ktorý keď si chce niečo kúpiť, tak si to proste kúpi. Včetne stripáču, včetne privátu, včetne eskortu, čohokoľvek, než chlapí. Teraz pozor, kým začnete tu ako hejty na mňa, že tu nejak Andrew tejtovatiem, tak ne, ale je mi to sympatickejšie než chlapí, ktorí si povedia, že ja by som za holku v živote neplatil, ale pritom ju za tým istým účelom, že niečo od nej čakajú, pozvú na večeru, na Eurovíkend, na dovolenku a potom, keď tam k ničomu nepríde, tak sú urazení, ješitní, negatívni a potom tú holku niekde vlastne ohovárajú a nakydajú na ňu, že je to vlastne štetka, pretože im nedala. To radšej nebuď trapný a proste kúp si to. To je poprvé. Môžeme o tom polemizovať, ale ja to vidím takto. Po druhé by som chcel povedať, že nemyslím si, že každý chlap, ktorý niekedy medzi vzťahom alebo medzi manželstvom alebo medzi čímkoľvek vážnym využil takéto platené služby, nad čím sa to rozčuluje tuto pani slečná právnička, myslím, alebo také niečo, Lolinka Lola, že automaticky je lúzer a skrachovanec a neviem čo všetko. To si myslím, že nemá úplný súvis. Samozrejme, keď to je niečo také, ako že niekto si myslí, že chodí s holkou z OnlyFans, že jej platí za to, aby ona s ním chatovala a že mu posiela nejaké custom fotky a videá a človek to má ako virtuálnu frajerku, áno, ten by možno mohol navštíviť špecialistu a asi má bližšie k lúzrovi, než chlap, ktorý to urobí občas ako nejakú formu zábavy. Ja som si teraz sám zaplatil jednu takú letušku, ktorá má OF-ko, lebo ma zaujímalo, čo tam má, lebo bola zaujímavá, pekná holka, robila dobré fotky, tak som proste dal tých 7,50 eur, myslím. To znamená jedno kafé, aby som videl tie ostatné fotky. Dal som cancel na tom predplatnom a vybavené. Nie som si úplne istý, či som kvôli tomu lúzer a podobne, ale pokiaľ hej, tak OK, asi s tým viem žiť.